Nie som schopný ísť na psychiatriu. Ktorí prešli na psychiatriu do piči a toto veci, normálne ten doktor ľalo sa z nich tak, aha sa z nich ľalo. A čo? Čo? Tu sa budete pozerať. Hej, tu sa budem kúkať, až nevidieť, co mi budete tu robiť. Chyba tento leje sa z neho, jak skopota, tak na to. Ste normálni? A injekciu, ktorým ja žiadnu injekciu nechcem, ja vypijem radšej 2-3 kudoty palenky. Oj, Šimo! Po operácii do piči. Normálne za hlavy strachu, dali to ke srdcičky. Normálne, to niečo do piči. No hotové boli na trešné. No jak si ho potom zoperovali? Co? Jak si zoperovali potom palec? Tak som šedela udosla. A to čo? A to budete sa pozrieť. Táto to klíšče také, potom to ten... Bo mi kost muselo odrezať nás. A co to? Oného, máflik mal? No to ten taký strojek taký. Ja. Pilku, hej? Dal som to do piči. Čekaj, čo je to? Aha. No a jak si dopadol nakoniec? No som prišiel domov, hotovo, konec. Som pošíkal a robím ďalej. A sa ho videl stále? Co? Nie, ďalej som robil. No. A to ešte na mojom cirkuláru a u Feravojteka. Prišlo. A to za to, že si nevypil? Čo to? No ono mi kaže dávať kače dolu. Ten, hej, ty počúvaj, ty s kým tančíš? Že injekciu toto, do ríči. Injekciu ukážu. To mi je presne. Ja injekciu nie, ja potrebujem toto injekciu, takú. Že, čo? To ten Darmajovský, že ti som normálny a začínal me klepať po hlave. Že ti reaguje dobre. Ty reaguješ dobre, alebo nie? Sýpo, čo to je? To je jakášky akutný prípad. Došli do piči a nieraz to potom do dometu, alebo vidu, čo nenimo. A tu sa budete pozerať. Hej, tu sa budete pozerať. A to tak. Normálne mokré baby až po bídy na kolej. Čekaj, čo je? Co, a na to máš jednu takú bokovku? Serus, Ivan, čau. Serus. Teď se nekúkaš, že... A čo ty tam perlik piješ? A tam znáš. Ja menšie kobe, jak píši. Nie, práve, že ty si taký. Serus, Janku. I ty piješ? Daj vody. Čož, daj vody. A ešte raz? Čekaj, čo je? Ja nemám vodu za brovinu. Nie, zabrał. I to tam mám zabrať? I zabrał odpis. Nie pamiętasz? No a nakoniec jak to dopadlo, hej? Jak si išiel z nemocnice do domu? Tako mi vypísali líky, antibiotika silné, bo som bol v narkomanii. Ja? A som prišiel do Kapušany. A to začítam. Nesmiete piť alkohol a simeza. Vy pijete? Nepijem. A to kilo stoja to tie líky. Tá kiloška ku 600 korunov. Ježišmaria, tako som potáral. Preboha, čo to robíte? Normálny. Zik do koša. Tako im zik do Kapuša. A zdravý som tu. A čo to tu? A čo ti to nic, ale súcham to teraz, to si poviem. Šikam do Madredo. Kde to je? Co? A. Šikam do Madredo. A co? No, ne? Šekerem, počuj. A šikam to tak nešiš. Zik. Zik.
Toto celo som odjebal. Na tym centymetru mi toto vyšelo. Pół palca? Palec wszystko, aha, całe toto tu. Ci palec, ale na centymetru Som wyszło. aha, som tu na tym kurku. Ojciec mój, zgodzi tu ja nie kurę. Dobrze, nie? Toto meso mi vyšelo tak. Tu piši máš tak. Co ty? Normalne. Już. Aha. To co teraz? Tam idę do Fortuny, idziemy po saniczku, do ciebie Fortunowej, No. który mnie na to co? Coś normalne, że to operacja potem. A, wiem na to. Pisza, głąbka. Ako, zabił. Okej, Daniesz. Ole, ale to z naszej poiba tak fajnie. Na to. Wszystko. Jakie zupełnie. Czy... Może siki predávať väčšine. To je opití, že je silno, že keď je tak silno opití a toto, pomáha len ženský moč. Daj, šikni. No však šikni. Ona... Tam je. Ale to šikne do sáčka. Netrzeba żadnego lekarza, nie trzeba nic. Ale jaki je rozdiel medzi ženským a mužským? Ženský je kvalitniejszy. Jaki rozdiel między ženskim a mužským očom? Ženský je kvalitnejší. A ktorý lepší? Je wydatniejszy. Vydatnejší? A jak si na to prišlo, že je vydatnejší? Lebo ženy nepijú toľko alkoholu, jak i muži, a to ten je perfektný. Uhasí, se zahaší, rozumieš me? Lebo horíš alkoholom. Ty so svojím záčom. Nie, to nedosáhnem tak. No, čekaj, čo? Gdzie ja mam ísť? Čuješ, keď ťa porežem, to sa ako nejaké máme šikni. No, a Jaro do mnie strelil 18 tote som mal, Jaro. To je Jaro je... Nie štíky, kulky. Na Rasonickej Jaro, hej. To bola fraška. Dobre, že sme sa nepozabíjali, ale my boli pretekare. Nás keď za to bol napadnú, Silver, íď za tým, pýtaj tam od neho 8 korún. Od toho 3 korún, od toho 2 korún, že sme mali na víno. Vtedy stalo, ja neviem, málo korún. To ideš ešte za tú sám do piču. Počúvaj, máš mi dať 8 korún. Ja prečo? Keď nesam mať problémy, okamžite tu daj toto. I 2 cigarety. Jaro tako. Jaro ujem ťa. Máš? Hej. No a keď vám nechceli dať? Jaro, co? A keď vám nedali? Za chore kokot. Tako hore. Co im zrobili? Čo Jaro tako, len ti tak, ťavka, zik k zemi. No ja, to čo ty думаешь? No, čekaj, čo ja mám zrobiť? Vypiť. Aha, toto mám vypiť? Babom se voňali niekoho voli. Tá vypky. Pokiaľ nevolám Jarovi a prezentujem, máš problém. Ja mu dal kanál. Selo Horsa alebo Jusko. Ale s Jarom sme boli jak bratové. Rozumieš? Jaro. A? Dneska sa mi myslí, že takému čapku zoberiem. Sivarovi nie. To zveteľo. I pre konia veľa, ne? Čo je zľubo? Sa mi myslí, že